Rozprávali sme sa o situácii na Slovensku, o ekumenických vzťahov, aké má katolícka cirkev a predovšetkým s ekumenickou radou cirkvi. A boli vyzdvihnuté niektoré také konkrétne momenty, ako napríklad spolupráca s ekumenickou radou cirkvi ohľadne prípravy aj nemocničných duchovných na Slovensku v rámci takej jednoty, takej spolupráce. A takisto aj sa vyzdvihli také momenty jednotlivých diecéz, ktorí majú dobré vzťahy na lokálnej úrovni s cirkvami, nekatolickými cirkvami. A samozrejme aj potom sme na záver hovorili aj o tom, ako vojna na Ukrajine, vojnový konflikt vplýva na problém pravoslavných cirkví vzájomne medzi nimi, na toto rozdelenie, ktorého aj my sme svedkami, teda dikastérium pre jednotu, napomáhanie jednotu kresťanov konštatovali títo predstavení, že práve na to, že my hľadáme jednotu s týmito pravoslavnými cirkvami, aký je ten paradox alebo hľadanie, možno konštatovanie, že medzi nimi a teraz sa vytvorila také rozdelenie práve pre ten vojnový konflikt. Bolo počas toho stretnutia niečo, čo vás osobne povzbudilo alebo zaujalo? Ja osobne môžem povedať z vlastných skúseností práve to, čo som spomínal v rámci pastorácie v zdravotníctve. Veľmi pekná spolupráca s ekumenickou radou cirkvi a to je, myslím, že niečo, čo je budúcnosť aj na Slovensku, aby my sme hľadali to, čo nás spája ako kresťanov v hodnotách, ktoré tieto kresťanské cirkvi vyznávajú a prezentujú. A takto navonok aj my pred slovenskou spoločnosťou môžeme, alebo aj pred vládnymi predstaviteľmi dosiahnuť možno práve to, ktoré ako sami možno by sme ťažšie nejak hľadali, možno keď chceme niečo vyjednať alebo niečo dosiahnuť. Takže je to niečo také, že práve v tom prísloví, že v jednote je sila, ukazuje aj to, že platí to aj pre nás a myslím si, že to je také pozvanie aj pre nás, pre biskupov, aj tu z tohto dikastéria, že by sme sa nebali tejto spolupráce s inými kresťanskými cirkvami na Slovensku.